Minulý víkend sa konal jedinečný tamburársky koncert s medzinárodnou účasťou v susedných Šuranoch. Toto podujatie zorganizovalo mesto a mestské kultúrne stredisko Šurany na čele s aktívnym historikom a hudobníkom Miroslavom Eliášom pri príležitosti 95. výročia vzniku skupiny šurianskych tamburášov. Pri príležitosti 95. výročia založenia šurianskych tamburášov sme sa rozhodli zorganizovať medzinárodný tamburársky festival práve v Šuranoch. Treba povedať, že to je jedinečné podujatie, aké sa na Slovensku nikdy inde nekoná. Na tomto podujatí si diváci, alebo možno aj povedať, že poslucháči, vypočujú piesne od folklóru až po vážnu klasickú hudbu v podaní 4 účinkujúcich súborov. Ako prvý nám vystupujú, povedzme, že chorvátsky tamburáši, aj keď sú to vlastne Chorváti žijúci na Slovensku, tamburášsky orchestár Koníc z Jaroviec a Čunova. Ako druhý vystupí domáci súbor šurianskí tamburáši. Potom ako tretí vystupujú naši starí známi priatelia zo Studenky, zo Severnej Moravy, tamburášsky súbor Brač. No a dá sa povedať, že takou čerešničkou na torte je veľký tamburášsky orchester Vasa Jovanovič z Nového Sadu z Vojvodiny, zo Srbska. Hovorili ste pred chvíľočkou, že máte trošku tému. Nebodaj vystupujete aj vy? Ja ako organizátor, v podstate ako riaditeľ Mestského kultúrneho strediska, plus ešte aj ako vedúci tamburášov, toto celé podujatie bolo treba pripraviť a zároveň si to v podstate v tom jednom bloku človek aj odhrá. Videli sme tu významných hostí. Tak okrem predstaviteľov mesta sme radi, že medzi nás privítal aj predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja, pán župan Belica. Toto podujatie poctil svojou prítomnosťou aj predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja. Samozrejme, na koncerte nechýbalo vedenie mesta. Tamburárska hudba je neodmysliteľnou súčasťou kultúrneho dedičstva nášho mesta. Preto je dôležité, aby v tejto tradícii pokračovali aj mladšie generácie. Som rád, že práve naše mesto sa už po niekoľkýkrát stáva mestom, kde sa stretávajú tamburáši aj z iných slovanských krajín pri príležitosti jubilea domáceho tamburárskeho súboru. Verím, že dnešný program bude vážnou a dôstojnou oslavou 95. výročia založenia šurianských tamburášov a všetci tu prítomní si vychutnáme krásne melódie. Prajem vám pekný podvečer a ďakujem za pozornosť. Užite si teda aj vy to najlepšie z tohto vydareného podujatia.
Dôležitým bodom večera bol špeciálny darček pre najstarších tamburášov. Ocenenie najvyššie, ako je ako predseda kraja, môžeme to nádherná zlatá plaketa so symbolom kraja, samozrejme aj pamätné list, ktorý bude pripomínať toto nádherné stretnutie ľudí, ktorí milujú túto nádhernú krásnu hudbu. Ešte raz nech žijú šurianskí tambura